tvrdo odsudzujem každý takýto čin. Neviem si predstaviť, že by moje dieťa alebo môjho vnúka takto niekto zneužil. Ale zase na druhej strane som opatrný v robení rýchlych záverov na túto tému, lebo naozaj svet momentálne cirkvi nepraje. A najmä útoky na svätého Otca, ktorého dobre poznám z minulosti, viem, že sú nespravodlivé. Veľmi som opatrný voči bulváru a voči médiám, ktoré neprajú cirkvi zásadne. A oni si vždy niečo nájdú. Tridentská omša, potom Lefebvrovci, potom tieto problémy vzťah homosexuálom, antikoncepcii a tak ďalej. A stále kopu do pápeža, to je dneska módne. A samozrejme ja s tým nesúhlasím, ja ho poznám, ja viem, aký to človek. A proste protestujem proti tomu, kde môžem. Hovorí s mladými, hovorí s ľuďmi, hovorí s novinármi na hociakú tému. Jeho knižky s rôznymi novinármi, ktorí dokonca neboli veriaci, sú fantastické. Jak tam odpoveda zvolené na najťažšie otázky, aké existujú, porozmýšľa a rozpráva. Čiže proste toto, ten pedagogický prístup a vedecký prístup je unikátny a v tomto smere ešte určite od neho všeličo ako sa dozvieme. Ja sa na to úplne smiem, teda je to úplná len publicita tam dvoch, troch ateistov z Anglicka, je to úplná hlúposť, by som povedal. No. Argumentujú tým, že Vatikán nie je v OSN, tam je pozorovateľ. No. Vatikán má so 174 krajinami diplomatické styky. No. Svätý Otec je taká osobnosť, že proste na ktorú naozaj nemajú týchto pár kriklúnov. Angličania nech si radšej riešia svoje problémy doma. Keď nedávno som čítal, že BBC spravilo veľkú anketu celoanglickú a výsledkom toho bolo, že najväčší filozof všetkých čas je Karl Marx. Tak ja by som povedal, že keby napluli celému východnému bloku do očí, pretože my sme toho Karla Marxa 40 rokov užívali, Rusi 70 rokov a naozaj sme 40 rokov žili iné životy a nie svoje životy a ľudia potratili život, zdravie, talenty, rozutekali sa najlepší ľudia týchto národov, čiže ďakujem pekne za marxizmus. Našťastie sa dostal tam, kde je, na smetisko dejín a už sa odtiaľ nepohne a doprajem, aj keď nechcem hovoriť, že myslím naozaj, nech si skúsia Angličania na sebe dopad tejto filozofie, marxizmu, leninizmu a ďalších a uvidia, že čo by to znamenalo. Nikdy by tam anglické trávniky nerástli. On naozaj priniesol sem trhovú ekonomiku, ktorá sa neskôr zvrhla na trhnico môžeš a bohužiaľ do dnešného dňa to takto trvá. A myslím si, že sa podstatne v tomto smere stal prosociálnym, aj keď jeho postoje niektoré ako sú také troška tiež sa mi zdá, že populistické. Za Mečiara by sme sa do Európskej únie nikdy neboli dostali. Ja som zažil to, čo som ja musel behať v Taliansku a organizovať v roku 2000-2004, keď sme sa dostali do Európskej únie, aby nás podporovalo Európska únia NATO. Mám to v svojich knižkách popísané, ale to boli stovky lobovaní, vystupovaní, presvedčovaní, hovorení s najväčšími ľuďmi. A to bol jeden z 25 členov únie. Tak to isté robili iní veľvyslanci. Keby tam boli Mečerovci, tak vám zaručujem, že je to o 10 rokov neskôr, alebo niekde úplne inde. Neviem si predstaviť takú dieru. Všade okolo Európska únia, tu na jedna diera, to je Slovensko. To, že Kováč vydržal tieto obrovské tlaky, doslova likvidačné až zo života tlaky, keď uniesli syna, keď proste ho totálne negovali a robili a on sa nebál povedať a potom raz v tom parlamente povedal na plnú hubu, čo si myslí. Aj mnohí sme mu ten prejav pripravovali. Tak to je za to veľkou zásluhou a tým podľa mňa sa očistil na večné časy, že napriek tej totalite, ktorá tam vtedy vládla, v tých roku 94-98, malou prestávkou, tak skutočne on sa nevzdal a šíril ešte takú nádej, že raz sa to môže zmeniť. Som ho zažil vo federálnej vláde, sedel vedľa mňa asi 1,5 roka, bol generálny prokurátor. No. Nepamätám sa, že za ten 1,5 roka, že by raz otvoril ústa, čo sa týka zastanenia sa Slovenska, alebo jeho problémov, ktoré tam vtedy boli. Nepamätám sa na to naozaj, bol tam ticho, sedel. Potom ho prezident Havel odvolal z tejto funkcie generálneho prokurátora. Keď som sa tom s Halfom a Šalfom rozprával, bolo to za pasivitu voči minulosti, za proste, nechcem to nazvať ináč, proste ho odvolali, či nebolo to za nejaké slovenské, československé vzťahy. On sa potom vrátil na Slovensko a pridal sa k pánovi Mečiarovi
A nebyť Mečiara, tak sa vlastne nikde on nedostane. No. Verím, že Slováci si zaslúžia raz aj prezidenta, ktorý bude nemať za sebou komunistickú minulosť a bude otcom všetkých ľudí. No. A bude chápať aj Slovensko ako aj kresťanskú krajinu, ktorá má v srdci proste predsa len zakodované toho Boha a nejaké tie morálne princípy. Verím, že dojde na Slovensku k zmene, lebo aj to, čo si mysleli ľudia, že táto vláda je prosociálna, taká služba pre ľudí, no, sa ukázalo, že to nie je pravda, že naozaj sa na ňu napojili veľké finančné toky a veľké korupčné záležitosti a je to už tak strašne veľa a napriek tomuto ľuďom nevadí a tie preferencie ostávajú jednaké. To je hrozné, lebo kto volí takýchto, tak je svojím spôsobom aj spoluvinný. Nemôžeme povedať, že nemáme nikoho, že kašlem na to. Nemôžeme povedať, lebo potom je to vrchol, na čo tu žijeme v tejto krajine. Chceme tú krajinu pre svoje deti, vnukov mať lepšiu, kultúrnejšiu a Slovensko ešte v tomto len krátko, aby rezignovalo. Tá šanca tu na veľká je. Ja verím, že príde. Kresťan nemôže len frflať, nadávať, byť pesimista a povedať, že všetko je zlé. Boh z nás tu dal na to, aby sme boli v jeho stvoriteľskej dielni a pomohli mu tento svet vylepšiť.